Čaute, som Rasťo Chvála, automobilový pretekár, nadšenec a publicista. Ale nie som pirát. Drž sa! Chválim bezpečnú jazdu na cestách a všetky svoje riskantné pokusy dverami napred robím na tejto testovacej dráhe pod úpetím Vysokých Tatier. Spolu s O2 sme pre vás pripravili seriál o bezpečnej jazde a okrem mojich rád vám pomôžeme aj nejakými extra výhodami, ktoré vám pomôžu jednak postarať sa o svoje auto a dobre si ho vybaviť. Ako iste viete, jazdím automobilové rally súťaže a motoršport ako taký bol vždy hnacím motorom vývoja a zároveň aj spôsobu jazdy. To znamená, všetky dobré vynálezy, ktoré máme dnes na autách, pochádzajú z motoristického športu. Dnes začneme tým, čo je podľa mňa pri takomto rally aute najdôležitejšie. Najdôležitejšie je správne obutie. Toto rally auto má tvrdé plášte, absolútne nevhodné na tento povrch, navyše sú nezahriate. Čiže vlastne mám ho zle obuté, použité nevhodné pneumatiky. Kdežto svoje rodinné auto som si už obul na leto tak, ako sa patrí. A ukážem vám rozdiel. To je strašné, na nezahriatých gumách. To je strach. No poď! Kurník šopa, dobre. Toto sa môže stať v rally, keď sú studené pneumatiky. Idem skúsiť zabrzdiť. Našťastie nie som v rally a nemusím sa niečomu vyhnúť. Ale to absolútne nesedí ten zadok. Zabrzdím. Teraz. Tak počúvaj, toto keby som urobil v rally, koniec, som mimo cesty, nie som hrdý na to, ako brzdí rally auto, ale hold je to o pneumatikách, tam mám dodávku, ktorá je síce správne prezutá, ale má dvojnásobnú hmotnosť, má možno raz tak vysoké ťažisko a neviem, čo mi povie manželka, keď ju otočím na strechu, ale vyskúšame. Toto má 2 tony, to má tonu. Neviem, kde pôjdem na strechu. Rozbieham sa, fúha, to nebude sranda v tej úzkej uličke. To ako keby som sa s loďou tam blížil, keď som to bude strecha toto. Ale, fú, dokonca sa mi to dalo aj zabrzdiť. Ale ako, vyplo mi poistky, ako to drží. V pneumatikách je ten obrovský rozdiel, no nič. Som zvedavý, aký bude rozdiel v brzdách z 80 km rýchlosti. Čiže idem 80, teraz brzda. A to je iba 80. Predstavte si takú diaľnicu alebo 100 km rýchlosť. No comment. Tak ten rozdiel bol pre mňa až nečakaný, najmä pokiaľ ide o brzdnú dráhu. Vidieť, že som prezul správne, urobil som to v dobrom čase a myslím, že aj v tomto vám pomôžu extra výhody a niekoľko dobrých rád, ako správne prezúvať. No a začnite vyzutou zimnou pneumatikou. Ak by bola zodratá nerovnomerne, tak treba urobiť geometriu. Ale ja som si geometriu urobiť dal a som OK. Vyberte si pneumatiku adekvátnu vášmu jazdnému štýlu. Ja potrebujem rýchlu. Viac ako o dizajn a farbu diskov sa zaujímajte o certifikát kvality a najmä o označenie KBA. A nezabudnite si posvietiť na predpísaný rozmer, správny hmotnostný a rýchlostný index. Ak máte aj pneumatiky z povaly, zaslúžili by si preváženie, aby bol výsledok nejaký takýto. OK. Podľa mňa jedna z najdôležitejších vecí, momentové a predpísané utiahnutie kolies ruku na srdce. Kontrolujete utiahnutie kolies počas roka, alebo tlak v pneumatikách medzi výmenami? Ste na tom ako ja, že nie? Tak v tom prípade radšej si vyberte dobrý pneuservis, kde vám to urobia. S jarnou prípravou auta vám samozrejme pomôžu extra výhody od O2, ale nezabudnite na to, že najdôležitejšie sú pneumatiky, aj keď nad nimi je ešte hlava a zdravý úsudok. V rally sa mi totiž niekedy stáva,
že sa netrafím obutím. Začne pršať a ja som s absolútnymi slikami na mokrej ceste. A tým pádom to nesedí a musím zapojiť svoju hlavu, úsudok a jednoducho musím šoferovať opatrne. Na budúce si povieme niečo o pozornosti za volantom a o tom, čo je v tomto prípade najdôležitejšie. Ahoj!